Zatiaľ vám poviem, že to je úplne super ináč. Bazény teplúčke, slniečko svieti, 37 stupňov, takže pôjdeme sa niekde asi napapať. Okolo 8 € tu stojí menučko obedové, takže a 3 € langoš. Takže tak. V tom teple som si dal takto fajnovo vychladené pivečko, mňam, mňam, mňam. Na zdravie. Jedlo sme si rozmysleli. Čo vám poviem? Je to tu naplnené ako hovado, takže pôjdeme asi o 4:00 sa najesť. Aspoň sme si teda s deckami dali zmrzlinku, 1,50 € kopček. Aspoň si dáme trošku zmrzlinku. Že vraj bola výborná, ja som si nedal. Tak teraz pozerajte, trošku som vám potočil, jak to tam bolo naplnené. No katastrofa, nedalo sa ani sedieť. Išli sme pozrieť do tohto mini bazénu, decka sa nám trošku vyšantili. Takto sa pospúšťali na šmiklávke, hore dole. Tu Dominika už vidíme utekať, už sa spúšťajú z druhej šmiklávky. Tuto sa parádne fotečky dajú robiť dole, pekne to tam vyzerá. Dominik teraz vyliezol na ďalšiu šmiklávku. A hovorím, že poď, poď, poď. A bum. Aj Lukáško išiel. Potom pozerám, hen koľko ľudí na tom tobogáne. No neskutočne až dole rada. Takže asi nejdeme. Tak potom nakoniec sme si rozmysleli, že šmiklávka tam nebola rada. Takže ideme, ja, Lukáško. Haha. A teraz čo? Radšej som si zacpal nos. Žena zatiaľ mala na hlave naše všetky okuliare. Haha. Lukáško v ďalšom bazéne hneď tam skočil. Tuto chodili na takom lane, tak Lukáško, že chce vyskúšať, no hovorím, musíme si odstať radu, no pozerajte, bola tam rada, no. No už sme tam, no, držal som mu dole ten polystyrén, alebo čo to bolo, aby nepadol, tak som mu pomáhal, Lukáško bol rád, že sa udrží. Hovorím, dobre Lukáško, dobre ti to ide. Nakoniec sme to dali celé, takže tak. Tunak boli takéto pekné trysky, alebo ako to nazvať. Tak sme si tiež urobili fotečky. Asi masážne to vyzerá, ne? Takto nádherne to tam vyzerá, no. Pozerám na teplotu 37, no katastrofa. Tuto nakoniec si pustíme takéto vlnky a ešte vám potom zo Štúrova prinesem hodnotenie nejakých jedál, čo sme boli mimo Badaša. Ahojte, ďakujeme za lajky a odber.